a vy viete urobiť Frankov, takže takú onu, ako má také, ako to Áno, spravte nejakú chujovinu. Čo je? Dobre. Spravte nejakú chujovinu, takú porádnu. Ako oni robil, ten Barack Obama, či čo to bolo. Nie, Fidel Castro. Viete, na koho sa mi podobáte? Fidel Castro. Viete, na čo má ďateľ zobák? Keď bol najlepšom a najkrajšom. Bicykli? A má jedno veľké vysielanie. A tam mu spravili tribúnu, chudá. Pamätám si, ako dneska. Kam idete? Išiel a zarazil sa o tú, onu. Hovno? Šubíkov som nahoru? Tribúnu, balovú šupku. O tú šupu. Tie, one, vieš ako, keď sa robia. A tam sa zarazil chudák, padol, robil si nohu. A vy ste boli pri tom? Vy ste mu dali prvú pomoc, že? Ja som ho videl. Dýchanie zo Videl stalo som sa. ho len ako... Zosa do úst. A zlomil si nohu, to naozaj. Áno, áno. Toho iné musela boliť oblička. No, preto aj mňa boli noha. A viete, na koho sa vy podobáte? Z tej reklamy, že je čas na ďalšiu revolúciu. To môže napísať. Dacia Sandero. Môžeš to napísať čas na revolúciu. Revolúciu. Drbnite mu jednu. Jak vy máte takú šiltovku, horúce streliť, ten oný. Áno. Viete, ako sa podobá? Ticho buď, Čambi. Ja keby som sa obliekol... Neverím. Ropný magnát. Kto je to plukovník? Čajkov. Čajkov? Áno. Čajkov. Ten mal najviac kuriev nás. Sovietský vojak. Sovietský Ja zväz. sa oblečiem do toho. Obežníme. Ja už odo mňa kupovali tie uniformy sovieti. Predali si. No potom. Dáme spodku. Počkajte, stojte.